desatoro Božích prikázaní. Predstavte si, že máš na výber dve cesty. Dve cesty. Máš dva mostíky. Jedna vysoká medza, druhá vysoká medza a divoká rieka. Divoká rieka. Jedna lavička, druhá. Jedna so zabradlím, jeden mostík so zabradlím, úzky. A je druhý mostík, úzučky, bez zabradľa. Šmiklavo, dáš so snehom, vietor. Ktoré si vybereš? Múdry človek si vybere toto so zabradlím. Hlupak povie, ja sa obmedzovať nedám. O, zabradlieť sa neobmedzuje, kamaráde. Ono ti pomáha, neskače do cesty, je vedľa cesty. 10 stĺpikov a prosím, jedno zabradlie. To je desatoro. Hlupáci povedia, že sa obmedzovať nedá. Ide tým druhým mostikom, ešte nikto neprešiel, z toho brehu časného do večného, bez toho, že by sa držal toho zabrať. Nikto neprešiel. Nikto. A neprejde. A tvoj otec, tvoja mama, farár, vychovateľ hovorí, ty synu môj, nejď pod ten druhý mostík, bo tam alkoholik, ja sa obmedzovať nedám. Ide prvé dva kroky slobodné, fuk do rieky. Nemravník, ja sa obmedzovať nedám. Prvé dva kroky, fuk do rieky. Ohovaračka, však, ja sa obmedzovať nedám, si poviem, čo chcem. Piv do rieky. Vostek, hociaké z desatoro, čo vybereš, čľup dolu. A najhoršie sú tí, ktorí bojujú proti desatoro, spilku na železo reže, alebo z flexku moderne odreže posledný stĺpik, puf dolu. 10 stĺpikov, všetky sú dôležité. To je úplne jedno, pri ktorom preskočíš cez zabradlie, keď nedodržuješ. Skončíš v divokej rieke. A vďaka Bohu, jak ti Pán Boh dá ešte, že sa s nej vymaníš a máš ešte ďalší pokus. No ten pokus sa volá pokánie. Opravo, čo som pokázal a idem po druhom, hej, a idem na druhý mostík. Toto je desatoro. Desatoro, úplne jedno, ty povieš, no tá, ako nezabíjam, nesmilním, nekradnem, ale sebe zahreším, aj zdupnem z nohu. No, tá si preskočil pri druhom stĺpiku. To je jedno. Keby to nebolo dôležité, nebolo by v desatore. Teraz si predstavte, že ide dákto autom, ide, povedzme, po Poprade, ide 50-kou, stojí na červenú, nejde do jednosmerky. To není neslobodný človek, ale to je rozumný. Keď ty dodržuješ to, tie dobrávne predpisy, tá bude žiť, to si rozumný. Po mne ide takto s džipom, hej, on má mocný džip, na červenú nestojí, ide, do jednosmerky ide, hej, a ide 100-kou po Poprade. Otázka času, karambol. Toto není slobodný človek, to je hlupák, hlupý človek. Toto presne, čo sú rozumné dopravné predpisy v Poprade, no tá presne toto tu je na zemi, kde sa to robí prikázanie. Tí, ktorí ich dodržujú, to nie sú neslobodní, jak nás tak, ktorí naši bratia liberáli povedia, že my sme neslobodní, ale rozumní. A tí, ktorí hovoria, že oni si môžu robiť, čo chcú, to nie sú slobodní, to je svojvoľa, predzvesť katastrofy. To je desatoro. Vymyslené príklady, mojim chlapcom to hovorím, mám 320 ľudí, takže mám perepu, furt sa čo si deje, včera mi jeden zomrel, prečerom to furt dá, čo sa deje. Však, a také dva príklady a pochopíte desatoro. Hej. No pozri, 10-ročný chlapec povie otcovi v októbri, tato, no, ja sa idem korčulovať. A kde synu môj teraz? Však ešte není ľad. Na Štrbské pleso. Otec povie, neexistuje. Táto, ty si zastaralý konzervatívny, ty mi žiariš, zavidíš. Neexistuje. Táto, neexistuje. Ty, ale ten má nervy 10-ročný. Fúči, skúči. Otec ho nepustí. Ten istý 10-ročný chlapec plus 15 rokov. Má 25, príde za otcom. Táto, vieš, pamätáš, kedy som chcel ísť tam korčulovať na Štrbské pleso? Pamätám. A? To vieš, táto, no, vtedy sa mi dvaja kamaráti tam utopili a toho ďalšieho ledva vyťahali. Ďakujem ti, táto, že si mi zakázal. Až o 15 rokov pochopí, že ten táto mi zakazoval, lebo ma miloval, dovtedy nadával na otca. Druhý príklad, vymyslený, 10-ročný chlapec vstane v pondelok ráno, zivne, táto, ja dneska nejdem do školy, ja ti dám vstyk. A manželka povie, až ako nechaj, vstyk som povedal,
Tato, ty mi zavidíš, ty žiari. Stick som povedal, raz, dva, tri. 50-50, raz, dva, tri. Ale tato, stick, však ho nechaj, prosím ťa, manželka. Spovedal som, stick a poďme. Ten istý chlapec, plus 15 rokov, má 25. Tato, ďakujem ti, že si ma tak tlačil do školy. Prečo? Moji kamaráti neskončili školu. Ja som dneska murár, som maliar, som inžinier, alebo som kňaz. Ďakujem ti, tato. Až potom pochopí každý príkaz a zákaz milujúceho otca, skvalitňuje mi alebo zachraňuje život. To je desatoro. Každý príkaz a zákaz ti chráni a skvalitňuje život. Toto je desatoro. Len ty sa správaš furt, jak desaťročný soplavý chlapec a nadávaš, čo to tu tá cirkev chce, čo to tu ten farár hovorí. Toto je desatoro. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.